Od malička milujem snívanie o dobrodružstvách. A treba na nej vstávať, to už je u mňa trošku horšie, nebudem vám klamať. Dlho som nevedel, kam zamieriť, aký cieľ si vybrať. A nakoniec som sa vybral nie ďaleko k jednej zaujímavej veci v Štiavnických vrchoch. Kamenné more. A toto miesto bolo chránené už v Uhorsku vraj. A faktom je, že sa stalo historicky prvou chránenou prírodnou pamiatkou na Slovensku. V roku 1923, keď geológovia už veľmi dôrazne ukazovali prstom, aká vzácnosť je skrytá v Štiavnických vrchoch. Tieto balvany sú riolit, čo je v podstate stuhnutá skryštalizovaná láva. No a podľa vedcov to bolo nejaké dávne zemetrasenie, ktoré tento kopec oslabilo a časť z neho sa potom jednoducho rozsypala. Mi tak napadlo, ako sa hovorí, že nezostal kameň na kameni. No a tu práve že zostal. A veľa kameňov na veľa kameňoch. Je to niečo úžasné. A zároveň si ale človek musí dať pozor, aby sa od tej nádhery nedolámal. Tá šipka neklamala, naozaj som v strede. Wow. Tamto hore. To vyzerá byť veľké, že? Tak sa pozrite tam dole. Trinásť hektárov to má. Najrozsiahlejšie kamenné more v sopečnej časti Karpát. Deň sa končil a ja som potreboval nájsť nejaké miesto na táborenie. Napadlo mi, že by som mohol spať aj pri kamennom mori, ale mal som chuť ísť k skutočnej vode a nie len kamennej. Tak som sa vybral na jedno miesto, ktoré som poznal nedaleko odtiaľ. Pár kilometrov hore dolinou a potom pár metrov dole novo objavenou skratkou.
Filmovanie znamená pri jazde na motorke dosť veľa zosadania, vysadania, pobehovania v oblečení, ktoré nie je stavané na takéto aktivity. Takže večer som musel pri ohni veľmi usilovne sušiť. A spomenul som si na Lesa Strauda, ako stále prizvukuje, že spotiť sa v chladnom prostredí je ako napísať si žiadosť o problémy. A bol som naozaj rád, že ma čaká suchý a teplý spacák. Office, I wanna get away. I'm dreaming of turquoise beaches where the sun never fades. Then I wake up, she walks by, I fail to make an impression. Sobotnejšia jazda potom cez juhovýchodnú časť Čiamnických vrchov bola úplne úžasná, krásne výhľady a okolo obeda som mal celé Štiavnické vrchy za sebou, aj so Sitnom v pozadí. Taká symbolická rozlúčka bola. Dance through the night, light up the darkness. Myslím si, že sa dá urobiť dlhá cesta aj tým štýlom, že človek jednoducho sadne na motorku a ide a všetko, čo potrebuje, tak sa naučí počas jazdy. Ale je to také spájanie príjemného s užitočným. Aj si urobím pekný víkend a zároveň si aj vyskúšam niektoré veci, ktoré sa môžu naozaj zísť, keď už potom pôjde do tuhého na ceste krížom Európou.